to by bolo, aby aj dnes do vily nedorazil nový bombshell, ktorý zamieša karty. Privítajte showmana Adama. Tu ma máte. Bam, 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 na chrbte. Tak toto ako bolo. Príchod akože je zatiaľ najlepší z bombshells. Aj bata z 10 by som dala. Fakt, že príchod To byl nástup, wow! To som nemal naplánované. Banán. OK. Celý. To je gay show. Vyber si. Nie, ja ti dám. A to. Ahojte, ja som Adam, pochádzam z Bratislavy, mám 24 rokov. Povedia práve, že je tu celkom teplo, tak už som ani neveril, že sem dojdem, akože som mal takú náročnú cestu. Máte nejaké otázky niekto? Co hledáš ve své ideální partnerce? Hneď na telo. No tak asi, aby bola starostlivá a aby sa smiala na mojich vtipoch. OK, já si myslím, že to nebude problém. Nový bombshell za mňa super, určite zapadne, lebo je naozaj veľmi vtipný. Čaute. Adam, čau. Adam, ahoj. Slečný. Adam, ahoj. Ahoj, Adam. Tak vieš ako? Každý rok vymýšľame, ako tromfnúť minulé série. Tento rok sme sa rozhodli, že necháme srdiečka zabásnuť a zvyšok odohráme v miestnom väzení. Zhodou okolností sa to tiež volá Love Island. Hula. Jak se tady odehrává? Kdo tady dojde za policajta? Máme modrý a růžový. Co myslíte, že se Sound of the police. Proč to nehraje? Jedno je isté, takýto príchod sme tu ešte nemali. Dúfam, že nie je ten typ, ktorému strieľa pištol predčasne. Já jsem to uhádl. Oh shit. OK. Kámo, já se poradím. OK. Ja mám chuť utekať. OK. Že bychom tady rozšili noční klid. Já tady hledám, vlastně pohřešuju svoji ženu. Co? Co to jako je? To sa mi páči. Znáte ji? My nevidíme do diaľky niektoré. Pôvodne Alda nakreslil obrázok, ale príliš pripomínal Gabču z prvej série, tak sme mu zobrali pastelky a dali fotku. A taká to už těch červených šatek. Čo? Ahoj. Byla jsem strašně moc spokojená, dokud nedošlo na to konverzaci ohledně té školy. Já si vážím toho, že chceš, abych měla vzdělání, ale já si myslím, že teď ta škola by mi byla jenom přítíž, takže já opravdu nezvládnu mít školu. Mně to přišlo, jako mohla bych, ale tím bych si zpomalila mojí práci, která mi dává peníze. A to já se nemůžu dovolit. Musím taky chápat, že je přesně starší a vyrůstala jinak. Každý jsme z jiných asi vlastně generací i poměrů. Takže samozřejmě já to beru, pro mě je taky škola důležitá, ale to, jak to řekl, on mě opravdu ranilo. Poďme zistiť, aké má domy predušaná vysvedčenie. Tá stredná je taká, že v mojom ponímaní je to také niečo, vieš, že máš niečo nedokončené, vieš. Neuvedomoval som si v podstate tú druhú stranu, tú tvoju stranu, ako to ty vnímaš. A skôr je to o tom, že ako to vnímam ja, ako ja sa s tým musím vysporiadať. OK, však whatever, proste teba špecifikuje niečo úplne iné.
teba tvorí to, že v podstate si chytila vlnu, že si proste osobnosť sama so sebou, taká, aká si. A to je pekné, vieš. Momentálne sa spojili dva různé světy. A ještě se chci zeptat, jestli by si zvládl to, že by tvoje žena byla třeba v nějakém směre úspěšnější než ty. To je pro tebe nějaký... Viem veľmi exaktne a presne odpovedať. Pretože môj najvážnejší vzťah bol presne o tom, že moja partnerka zarábala viacej, bývali sme u nej a mne to nevadilo do momentu, pokiaľ to ona nezačala vyťahovať, ale v štýle, že ja som sa už potom na konci cítil menej ceny v tom vzťahu. Nikdy bych tě za to něco udělala, že bys vydělával méně než já. Nikdy bych to nevytahovala. Jenom v případě, že bych tě živila celou dobu. Už se mi to stalo taky a už nechci nikoho živit. OK, hej. Za mňa znova sme niekde, že tu a po tomto rozhovore sme zase tu, vieš. Takže progres. To zvyšovanie hlasu. Ja som nikdy nebol ten, ktorý by sa chcel hádať. Ja nenávidím hádky. Zvýšil som hlas iba vtedy, keď niekto ho prvý na mňa zvýšil, vieš. Ja ti neviem povedať a neviem ti slúbiť, že by som to nikdy nebol schopný spraviť. Ale viem aspoň nejakým štýlom si na to dávať pozor. Já jsem byla v situaci, kdy to bylo jenom horší a horší tím, že jednou zvýšil hlas, tak to šlo jenom z kopce. A já ti nikdy nedám tu potřebu na to zvýšit po mně hlas, ani nechci, abys to měl v hlavě, víš? Hej. Zase. Já končím. Kdybych to neřekla, tak bych si to vyčítala a mám radost, že jsem mu to mohla říct do obličeje. A doufám, uvidíme, kam to půjde. Jako já ráda s tím budu budovat něco, protože je to fakt krásný muž a je velmi rozumný. Kristy, Trabo, stále nejhlučnější a nejvysmátější pár vily, na tom se nic nezměnilo? Nezmenilo, ani nezmení. Sluší vám to, krásní jste spolu, o tom nemusí být řeč, ale děkujeme. Jak se posouvá váš vztah, Kristy? Ja si myslím, že sa posúva určite. Tým, že zo začiatku to bolo také možno urýchlené, že sme boli takí, že čo sa deje, že z ničoho nič prišla taká nejaká iskra, že sme sa spárovali a myslím si, že to ide veľmi dobrým smerom. Byla tam okamžite tá iskra? Myslím si, že tá iskra tam bola ešte predtým, ako sme sa spárovali. Čiže tá voľba bola správna. No dobře, a nazvala bys to spíš chemií anebo láskou na první pohled? Zatiaľ by som to nazvala tá chémia, tá láska na prvý pohľad, to si necháme na potom. Takhle, na první pohled už to nebude. To nebude, ale... Trabo, jak to máš ty? Měl jsi to stejně jako Kristy? Proběhla tam ta chemie možná ještě předtím, než jste byli spolu v páru? No určite vlastne druhý deň, ako som ja bol v páre s Domčou, tak či pri stole tu v kuchyni, v obývačke, tak sme mali s Kristy prenikavé pohľady. Už som tam cítil, že tam tá chemia je a že sa na niečom dá pracovať. A vlastne s tým, čo povedala, úplne súhlasím. Ja som to ale nikdy takto ešte nemala. Ja som vždy to chcela, ale nikdy som to nemala. Akože reálne, takto ako sa s tebou smejem, tak to som sa fakt, že nesmial s nikým. No inak to ani ja. Kľudne si ma môžeš uviazať. A ja si vyberiem teba. To si ťa priviažem a posledníka ja si vyberiem teba. Máš k němu tu důvěru a věříš mu, že je to třeba právě ten muž, který s tebou zůstane, když uděláš další vážnější krok? Vlastne od včerajšej hry mám taký lepší pocit, že viac sa mi tak otvoril a videla som, že nebolo mu príjemné rozprávať o nejakých veciach, ale ja si to veľmi vážim, že sa mi otvoril a tak odvtedy som to tak nejako začala cítiť, že... A ja som sa otvorila a myslím si, že je to na oveľa lepšej ceste, že sa cítim veľmi dobre, tak príjemne, tak pokojne už teraz. To znamená i přesto, že v rámci té hry si se dozvěděla spoustu věcí a to číslo těch bývalých partnerek není úplně z nejnižších, to si pojďme říct. Jaký máte počet sexuálních partnerů? Já, jinak to by vás zaujímalo. To som tu nechcel hovoriť. Jsem viděla nějaké 3 čísla. Teď.
Dobře. I přes tomu víc důvěřuješ? A prohloubil se ten vztah? Akože vysvetlil mi to, že proste mal svoju minulosť a minulosť nechám minulosťou, takže pokiaľ to nebude robiť a pokračovať Prišiel som to tu nás Tak zmeniť. Trabo, už si se vyřádil. OK, nerobme z Trabinka zbytočne bad boya. Táto fáza skončila v jeho živote. Chcel začať niečo seriózne, vážne, preto sa tu prihlásil, aby našiel krásnu, ambicióznu ženu, s ktorou založí rodinu, postaví dom, zasadí strom.